pokračujeme ďalšou etapou, no, takzvané ďalším závodom, konkrétne masový štart nás čaká, tak prvá 21, keďže viac biatlonistiek tam nemôže byť, čo je obrovská škoda, že to nevedeli výrobca, alebo výrobca, neviem koľko ľudí na tom robí, spraviť, že tam, keby tam bol fakt, že prvá 30, 30 závodkým, tak to je úplne geniálna hra, alebo aj čo sa týka šprintu a tak, že keby tam bolo 60 závod jazdcov, ako by som to mohol nazvať, tak to by bola úplne geniálna hra. Hovorím, že to by bolo dokonalé, že fakt, keď sa im to, keď sa tomu človeku alebo tým ľuďom podarí to spraviť, tak klobúk dole. Ešte, no, grafika to stačí podľa mňa úplne v pohode. Taká jednoduchá aj pôjde aj na horších počítačoch. Dobre, ja som si nepozrel počasie Midlenu, takže asi zvolím tú istú mázu. Tak od minus 3 do minus 15 by mohlo stačiť. Tak, dobre som si to zvolil, takže som celkom prvý, tak idem akože z jednotky, čiže to je tiež super úplne. Takže hor sa, hej sa, napiť víno, ide sa a zavodiť tiež. Popíjať Charzón. Tak uvidíme, koľko im nadeli v mas štarte, keďže ich veľa nie. Môžem tak, také tempo dávať, aby neboli príliš rýchlejšie odo mňa. 90 zatiaľ. Už 9 sekúnd stráca Terka Poliakov a chudia to, až mi je ľúto. Že toľko stráca. Už tak skoro. Denis Hermanova. No a tak on má 21, tak je 21, lebo s čím horšej pozícii, tak týmto je ťažšie. No počkaj, Denis, toto ne. Akože halo. Toto nebudeš tak rýchlo túto do mňa dobiedzať. Akože čo si myslíš o sebe? Aj Gopka. Že len tak ma predbehnú a ide sa. Ne. Žiadne také. Tak už mi idú zas lepšie lyže, to šerta. Bo už ma normálne dobehla. Eghoffova. Kokos. Jak ide motorovo? Vole. Vole. Yeah, som ešte zle zahol. No žiadne také. Pekne pôjdeme spolu. A ja pôjdem pekne z prvého stavu. Vydýchaný. Čo mi to tuším seklo. Tak, pekná nula, ako prvá odstrieľaná odo mňa. Ale všetky nulovali, takže... Takže to je vyrovnané zatiaľ iba o 2 sekundy. No a túto všetky nuly boli a Virerova to veľmi rýchlo vypalila a aj spravila okruh, rýchlo, celý jeden. Tak boli 2 sekundy, tak teraz by som to mal trošku zase navýšiť. Aj to tak vyzerá zatiaľ, že to aj navýšim, náskok, ešte tam tuším Terka, alebo kto krúži, stále chuďa. Koľko dala okruhov, keď ešte v podstate nevyšla z trestného oválu, tak mi je ľúto normálne. Tuto, jak ju
ruská ruská spoločnosť, ako ju spravila, mohli ju trošku lepšiu spraviť. Ale v Alfe 6 biatlon sa dá lepšie upraviť. Štatistiky, tak by som aj trošku pridal, aspoň tú strojovú dobrú. To takto kochu okruho tam musela krúžiť. To ju tam stále ani nevidím. To je divné. Ekopová 6 sekúnd. No nič, ide sa strieľať. Ale tam som mal problém. Egofova míň už. Tak jeho akurát teraz dala 0. To snad nie. Zas komplikácie. Či koľko stále strašne uteká rýchlo. Neviem, kde sa tak ponáhla. Nemusel som dať ten jeden trestňak. To je ten problém. Trošku by som aj mohol uísť teraz. Ešte Anna Frolinová strela. Tak ešte ani na strelnicu nedošla. Tak nepáči tá Eghopová, jak rýchlo ide. No ešte len teraz ide strelať. A ja neviem, jak to musel zle odstrieľať, keď len teraz išla v podstate na strojovnicu. Tak teraz som je trošku ušiel, jak ho povedzas. Vidíme na koľko. Keďže to bolo dosť vyrovnané na začiatku, 5 sekúnd, tak 4 sekúndy som asi dal. 4,5. Tak, super, takto som si to presne predstavoval, že mi to akurát tak fajn vyšlo. No a ešte dal pekný okruh, tak sa aj úplne vzdialím preč. Paráda. Aj Hermanova dala, aj. Tak teraz im úplne ujdem. Na pohodu. Aj keď dala Birerova teraz za 0, tak to aj nepomôže. Ešte stále nikto nedošiel na ten medzičas. Ešte stále nie. 18 sekúnd. Ojojoj, som získal. Paráda. Už aj terku prebieham o celé jedno kolečko a to ma ešte čaká jedna strova. Teraz úplne si vytvorím náskok čo najväčší. Sekúnd. Hermanova. Sekúnd Vitociova. Sekúnd Mironovova. Kúďa, ja som ju predbehol ako nič. Tak uvidíme koľko, či to ostane tých 18 sekúnd, podľa mňa to bude možno aj viac.
Takže teraz mám úplne v kľude pohode odstrieľať. Bez problémov. Á, škoda toho jedného. Tak, úplná škoda, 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 preškoda. Mal som mať lepší náskok ešte. Tak, dva trestňaky, to sa celkom aj tak dalo. Nebolo to také zle. No a bude mať aj tak obrovský náskok, lebo aj ona minula. Dokonca dve minula. Sa možno tak ponáhľala za mnou, že... ...taj podarilo dvakrát minúť. Hermanová dala za nulu teraz. Ešte stále nikto nedošiel na ten medzičas. To sa mi ani nechce veriť. Aha, vlastne to je už na 13 km, to je ďalší medzičas, tak preto nebudem. Teraz mi to až docvaklo. Prolinová. A šup horca, hej sa, vyhrať, ide sa. Šup, šup, šup. Hm, 38 sekúnd mám náskok, to je úplne super. Obrovský, a toto všetky Češky sú vzadu úplne. Neviem, či som vyhral s takým obrovským náskokom niekedy. Sice je to len stredná úroveň. Keby som, lebo som nechcel som to radšej na začiatku riskovať, ale už by som si dal asi ťažku. Tak úplne v pohode. Kým sa sem dogulajú všetky biatlonisky, to potrvá dosť dlho. Koľko je Poliakova, že 5 stresných okruhov na prvej položke. Bama. Aj ona, Ivona, 5, 6, 7 trestných, Ivona, či ona, Terezia, 8, bum. Alimbeková mala ona, 1 vzadu, Samerenková mala 4 nuly a 2 minúty strátila, bum. A dosa teraz miňala Virejová tiež 2, tak preto taký obrovský naskok som mal. Aj čo sa týka aj bežeckého času, o 30 sekúnd, prvé kolo. 200 mal lepšie Eichhoffova, potom som mal o 5 sekúnd skoro, tu som mal o 9, to som úplne o 7, o 5, toto o 10, no to tretie kolo väčšina také býva silné, približne rovno, no tu som 2 sekundy som strávil, tu som zase mal najrychlejší, tu, takže super, môže byť pekné víťazstvo, suverénne, a čaká nás výjazd do Ameriky v teple, do Salt Lake City.